Nejak sa mi dneska nedarí. Išiel som pozrieť hučiacu vyvieračku. Nič, koniec. Lesná cesta, no niečo príšerné. Blata, jamy obrovské. Že ja som nezapol nahrávanie. Kokos. To bolo niečo hrozné. Ja som myslel, že mi na nezabacia čím jest, tak zapadnem. Teraz idem natončiť ten tunel, lebo minule som sa tu prehnal, jak taký dilino rýchlo. Takže ten záber, nebolo to bohviečo. Zasvietí voda. Kurni šopa. Že by som sa tam nejak krajom dostal. Že sa mi šíklavé alebo nie. By som sa šmykol na riasa. Drbal sa tak, kde dolu. No. Že to tu takto vyzerá. Aha. Krásne to. Jaj! Krásne to. Katiaľ tu balí tá voda. Vyzerá tu. Čo by sa dostal tisto, ktorý bol živý? Ale sa nezdrba. Nohy mám rozťahnuť, jak sociálna pracovnička. Paráda. Tak. Celá to voda ide len odtaď dál. No som to len tak prešiel, rýchlo. Potom som si hovoril, že ľudia by bolo možno aj radi vedeli, že aké sú tu živočíky, čo tu je. Zvláštna. Čo tam je? To je ako makový koláč s mrvánkou. Kupí je ako. Ha. Keby vyrazil taký stĺp vody. Ej, Doris, to by bolo. Som rád, že to je. Ja som myslel, že to ide za sadu. Skoro pleskol do čele. Skoro ma šlak trafilo. Tak som zahrešil.
ako nič. Natáčal a... A nie, nebudem. Sranda to strieľali. No a ja som rátal, že to voda ide stadiaľ. Je úplne sucho. Zvláštne, že to vyviera úplne pri kraji. Takže to som chcel, že to ide. Hovoril, že tu je jaskyňa vlastne. Nejaká. Je tak, že vôjdu už nevidí už. Ako pokrýva. No tu som rád, že bude voda. A je. Aha. Meter od toho. Meter od tohoto hrany. Tej hrany je voda. Spíne to pier. Takže tu boli tri. Komáre. Som si šimul. No, gati mám ešte jedný, takže keby sa vymrndolím, tak mám stále suché. Panky mám troje. Ďakujem.
Vyšla je taký červenkastý nános. Takže ozo. Ale to ide už z tých dvoch rúr. Do štyrov rúr. Dvoch rúr. Ale tie hlúpy sú len začiať. Na malom kúsku, tak to dokáže veľmi veľa výhy vyvierať. Nohy od seba. Minulo som takde čítal, že nejaký mlynský náhod. Ale čo? Kde? Čo to mám? Dokumentované aj pomaly. My sme to mali barli, niekoho video, tak som to mal teraz 12 minút. Ako ľudstvo sme úplne zlyhali. Toto nikdy nerieši ten bordel. Tu je toľko bordelu. Nahádzaných chujovín. Neskutočne veľa. Čo je toto? Ďalekohľad. Ježišmária. Keby si tam bachnem. Z objektívu. Objektív z foťáku. Okuláry nejaké mám. Aj by som to mohol využiť. Jaká je tu šešovka? Nič. Zoberiem. Budeme restauráción. Reštauráciu. Aha. Je nejaké červené niečo. No a tu taká tuto oporná stena. Hore je železnica. Je to má dosť veľký násyp. Železničný. No ako som povedal, ako ľudstvo sme zlyhali. Toto je príšerné, čo je nahádzané plastov, fliaž. Toto je ešte bohovské. To je nič, ale hentam. To je po celom Slovensku. Keby to mali všetko ľudia vyčistiť. Kokos, to by bolo. No. To vyčeká. Ten sa ide smerom na Plešivec. Tuto smerom neviem kde, nepozeral som sa. Tam som bol minulý, samý ten tunel a to ďalej sa ide na
aj na planinu Koniar. Horní múry skôr jadný. Nie je to nejak ďaleko. No dobre.